V historii tělocvičně športovo-střeleckého klubu Beta 77 Holíč zaplnili v pátek 23. februára žiacky střelci na krajských majstrovstvách střelby zo vzduchové pušky. Účastníkov súťaže na úvod privítala i ředitelka základné školy Bernoláková Renáta Kráčovi-Studeničová a zaželala jim veľa šťastia a úspěšnou střelbu. Dovolte, aby som vás všetkých privítala na majstrovstvách Trnavského kraja v strelbe zo vzduchovky v kategórii žiačky a žiaci. Dnes vám ide o veľa. Víťazi z tohto kola postupujete na majstrovstvá Slovenskej republiky, tak vám držím všetkým palce a prajem vám príjemný športový deň. V kategóriách mladších a starších jednotlivců či družstiev si zmeralo sily 48 strelcov. Darilo sa opäť domácim reprezentantom, ktorí potvrdili svoju výbornú formu. Prvenstvo medzi staršími družstvami si vybojovali práve žiaci základnej školy Bernoláková v zložení Tadeáš Beran, Jakub Chrenka a Michal Budovič, ktorí spolu nazbierali 855 bodov. Druhé miesto obsadila základná škola Holubího Piešťany, a bronzové medaily si odniesla základná škola Juraja Fandliho zo Serede. Zruh zastupkne primátora Lenky Látalovej si diplomy s prvým miestom a zlatými medailami odnieslo aj mladšie družstvo základnej školy Bernoláková vďaka Adale Pechovej, Williamovi Flážíkovi a Nikitovi Dvoreckému. Dokopy nastrieľali 824 bodov. Za sebou nechali na druhom mieste Trakovice a tretie skončilo družstvo základnej školy Komenského Senica. Medzi staršími jednotlivcami opäť kráľoval strelec Holíča Michal Budovič pred Unínčanom Matiasom Nemcom a svojím reprezentačným kolegom Jakubom Chrenkom. So ziskom 275 bodov zvíťazila medzi staršími žiačkami Jelizavieta Gončarenková z Piešťan. Druhé miesto obsadila Hana Suchánková z Kátloviec a z tretieho miesta sa mohla tešiť Eliška Cibulková z Lohovca. Lukáš Bezdek z Radošoviec si vďaka 288 bodom vystrieľal prvé miesto medzi mladšími žiakmi. Holíčan Nikita Dvorecký skončil druhý a stupeň víťazov doplnil opäť strelec z Radošoviec Šimon Ilčík. Domáca strelkyňa Adela Pechová sa stala víťazkou medzi mladšími žiačkami, keď dosiahla 273 bodov. Striebornú medailu si odniesla Monika Pavlačková a bronz putoval do Trakovíc zásluhou Melánie Zacharovej. Víťazné družstva a jednotlivci, respektíve druhý najlepšie umiestnení, postupujú na majstrovstvá Slovenska do Detvy.